ja som taký ten typ človeka, ktorý si rád organizuje svoj čas. Nie len ten voľný, ale samozrejme aj ten pracovný. Rozdelím si čas do jednotlivých blokov a v každom si poviem, že niečo spravím. Že teraz sa budem učiť fyziku, budem robiť na svojom projekte, alebo možno niekedy budem aj oddychovať. Len určite nie som sám, ani teraz v tejto sále, komu sa to častokrát nepodarí. Niečo vám do toho vojde, niekto vám napíše, že treba niečo spraviť, alebo máte povinnosť, alebo sa vám jednoducho nechce. Je to celkom ťažké si takto povedať, že čo budete v dni, v týždni alebo v mesiaci robiť. A ja sa snažím aj napriek tomu, že mi to takto nejde si to povedať deň čo deň, týždeň čo týždeň alebo mesiac čo mesiac. A chcem sa preto opýtať, že keď to takto nejde pri takejto jednoduchej veci, ako pri voľnom čase, že či sa tá budúcnosť celkovo dá nejako predpovedať. Či sa tá budúcnosť predpovedať napríklad teraz pri ukrajinskej kríze. Vieme povedať, že ako to asi tak bude vyzerať, že aký bude výsledok tohoto problému. Ja si myslím, že keby som vedel dejepis aj na 100% a keby sa stretla aj skupina tisícov analytikov, tak nevieme povedať, že ako táto kríza sa nejako vyvinie. Je to proste vec, ktorá je veľmi veľká a nedá sa tak ľahko predpovedať. Taký problém sa nedá ľahko riešiť. Ale čo keby sme si zobrali niečo menšie? Niečo, čo sa týka napríklad fyziky alebo matematiky, čo by sa dalo vyriešiť? Napríklad zoberme si takú funkciu, že y rovná sa minus 3x na druhú plus 8. Ja viem, že keď si do tejto funkcie dosadím za x dvojku, tak táto funkcia sa bude rovnať minus 4. Bude sa minus 4 rovnať práve aj teraz a bude sa rovnať aj za 10, aj za 100 rokov, aj za 1000 rokov, až kým sa tá matika nejako nezmení. No ja dúfam, že sa teda nezmení a bude sa to stále tak rovnať. A čo je ešte čarovnejšie, že táto funkcia sa tak rovnala aj v minulosti, aj pred tými 10, 100, aj 1000 rokov. Teda vieme nejako povedať, že napríklad takáto budúcnosť zostane zachovaná a takúto budúcnosť vieme predpovedať. Keby som aj napríklad hodil guličku po balistickej krivke pod uhlom 45 stupňov, tak ja viem teoreticky dokázať a experimentálne na to prísť, že keď tú guličku naozaj hodím, že bude mať po 45 stupňoch naozaj najväčší dolet. Tieto funkcie si viem zakresliť, tieto jednotlivé body si viem vypočítať a viem prísť na definičný obor tejto funkcie alebo obor funkčných hodnot tejto funkcie a viem povedať, že ako sa v budúcnosti naozaj bude chovať. Tie jednotlivé body sú tam, sa tam nachádzajú, viem povedať, že tam bude napríklad definičný obor celé reálne čísla, všetky reálne čísla táto funkcia bude mať a viem povedať. A keby toto nefungovalo, tak napríklad nevieme povedať, že do akej výšky máme vystreliť satelit na orbit, tak aby tam bol stacionárne, aby sa nemusel nejako pohybovať, jednoducho aby tam bol. To by nešlo bez takýchto predpovedí budúcnosti. Ale ja som to tak zo začiatku nevidel. Ja som mal taký problém, že pred niekoľkými rokmi som sa veľmi usilovne venoval práve počítačovým hrám, ako napríklad World of Warcraft. Bolo to také nenapĺňajúce, napĺňajúce iba v tom zmysle, že som zabíjal svoj voľný čas. Ale pred pár rokmi som dostal nového pána fyzikára a on mi ukázal nejaké také zaujímavé veci. No, začali sme takým labákom, že ako spúšťať guličku po naklonenej rovine a to si viete predstaviť asi, aké to je zaujímavé. Opakujete 10-krát to isté meranie, snažíte sa vypočítať rýchlosť, možno prísť na to, že to má nejaké zrýchlenie po tej naklonenej rovine a snažíte sa to vypočítať. To verím, že nie je nejaké zaujímavé ani teda pre mňa, ani teda pre vás. Ale ono sa to tak stupňovalo a prišla nejaká tá olympiáda. A tam som sa tú budúcnosť snažil predpovedať. Len tam bol problém taký, že vám niekto vlastne dá nejaké hodnoty, povie vám, že toto je ten vzorec a že dosaďte to tam a vypočítajete to. A potom vám niekto povie, že to je správne alebo že to je nesprávne. A ja som taký typ človeka, čo sa to musí chytiť do rúk a naozaj si to overiť, či to je správne alebo nesprávne. Že či tá moja predpoveď bola skutočná. A preto som sa potom rozhodol, že sa zapojím do takých tímu mladých ľudí a do takej súťaže, čo sa volá turné mladých fyzikov. Je to súťaž, ktorej tým piatich ľudí dostane zadanú nejakú fyzikálnu úlohu, ktorá nemá riešenie, ale na to riešenie musí ten tým prísť. Teoreticky ho popísať a experimentálne overiť, že potom, že či majú naozaj pravdu a potom si oponujú s jednotlivými ľuďmi, že či to ich riešenie je naozaj správne. A to bolo pre mňa také zaujímavé, také iné, lebo tie teoretické predpovede, ktoré som mal, som si vedel reálne chytiť do rúk, že áno, funguje to. Mal som napríklad taký reproduktor a na ten reproduktor som zavesil na špajlu dve vianočné gule s otvormi, ktoré boli protichodne a
podarilo sa mi na nich pustiť nejakú frekvenciu zvuku a tie gule sa začali točiť. Že pôsobíte na niečo zvukom a ono sa to začne točiť. Tak pre mňa to bolo úplne fascinujúce, lebo ja som si vypočítal tú frekvenciu, po ktorou sa to bude točiť a potom akože tá moja predpoveď skutočne fungovala. A toto ten nebol jediný projekt, ktorému som sa venoval. Ja som sa napríklad pokúsil navrhnúť, že ako by sa dalo prestavať jazero, ktoré sa nachádza pri Bratislave, tam známe ako Štrkovka, alebo som sa napríklad pokúšal učiť fyziku. Pokúšal som sa napríklad vypočítať, že koľko kociek ľadu musíte dať do pohára v takom letnom dni na to, aby ste si ho príjemne z 20 stupňov ochladili. Snažil som sa nájsť nejakú takú cestu alebo možnosť, ako si tie počítačové hry nejako nahradiť. Ako dosiahnuť ten úspech alebo to potešenie, ktoré som mal v počítačových hrách a našiel som ho práve v tom, že čomu sa venujem. Venujem sa fyzike a matematike. A to sa mi ako veľmi páči. A zameral som sa, prekvapivo vlastne na to, čo nevidno, zameral som sa na vzduch. Raz mi tak otec vošiel do izby, keď som mal otvorené okno a bol studený zimný deň a povedal mi, že keď som vetral, že peniaze takto unikajú von do luftu. A ja som mu najprv tak nerozumel, lebo som nechápal, že aké peniaze, alebo tak, ale potom som si tak nejako začal uvedomovať, že vlastne tie peniaze, to znamená, že tam je vlastne energia. Že tam je nejaké to teplo, ktoré je v tom vzduchu uložené. A čo keby sme sa toto teplo pokúsili nejako získať naspäť, že by sme ho stiahli, že keď máte vonku 10 stupňov a vnútri 20 stupňov, tak tá energia nemusí len odísť von a dovnútra vám príde ten vyvetraný vzduch, ale studený, ktorý treba ohriať. A čo keby sme sa pokúsili tú energiu nejako zachytiť a tu ešte znovu použiť? Tak ja som si položil takú otázku, že ako ju teda zachytiť, aby to bolo jednoduché, aby to bolo finančne nenáročné a aby to bolo účinné. Také zariadenie ešte neexistuje. Teda existuje iba v takej podobe, ktoré ešte nie je také účinné. Ako existuje klimatizácia, len tam je problém s tým, že vlastne tá energia sa tepelná vyrobí z tej elektrickej energie. Ako keby. Energia sa nedá vyrobiť, ale pretransformovať. Ale mňa napadlo, že čo keby som skúsil využiť nejaké polovodiče na to, aby sa mi tá energia podarila zachytiť. Tak ma napadlo, že mohlo by to byť potom nízkonákladové, mohlo by sa to dať použiť v pasívnych domoch a mohlo by sa tým zachytiť vlastne viacej a viacej energie. A teda nemusela by sa používať elektrina na to, aby sme vykurovali, ale len na to dokurovanie, na to, aby sme zachytili tú energiu. V takomto setupe, že tam je nejaká pasívna, aktívna rekuperácia, tak dokážem urobiť aj to, že funguje spätný chod, teda že to funguje aj v lete, keď máte napríklad 30 stupňov vonku a 20 stupňov a chcete ten vzduch podchladiť. Tak ja som si takéto niečo teoreticky navrhol a potom som postavil prvý prototyp. Išiel som na festival vedy a techniky a to bolo také, že okolo mňa chodili ľudia a že dobre, že fajn, môže to byť a tak. A potom som dostal nomináciu do Ameriky. A ja že, no dobre, toto je taký môj prvý väčší projekt, že snáď by to mohlo byť, že snáď by to bolo fajn. A tam okolo mňa rovnako chodili profesori, chodili okolo mňa odborníci a tí ma tak motivovali ísť ďalej. A motivovali ma aj tým, že mi dali na to feedback, dali mi nejakú kritiku a povedali mi, že čo je dobré a čo je zlé a niekto o mňa prejavil záujem. A to bol taký celkom nezvyk, lebo pred tými pár rokmi by som si nepomyslel, že ja môžem mať nejaký úspech. Ja by som sa nevidel, že som taký ten typ. Že skutočne by som mohol niečo takéto dosiahnuť, že keď som vyhral v tej Amerike zlato a potom špeciálne ocenenie. Že nejaký Slovák a ešte, že som tým začal, ja neviem, pred dvoma rokmi a že skutočne niečo sa mi takéto môže podariť a že som dokázal využiť nejaké tie možnosti. Lebo tie možnosti tu na tom Slovensku sú. Ja vám môžem povedať o tých stredoškolských. Tých stredoškolských je tu naozaj kvantum. Ak vám niekto bude klamať, že tam tie možnosti nie sú, tak strašne, ale hrozne klame. Tie možnosti sú len skryté. Oni sú riadne schované pred nami. Ja netuším prečo, že to tak funguje, že sú také skované, ale treba ich nájsť a treba si ich uchmatnúť, lebo tu skutočne sú. A keď je tak veľa tých stredoškolských možností, tak prečo by nemalo byť toľko aj vysokoškolských, alebo potom už ďalej v tej dlhšej dospelosti, ako by som to nazval, alebo aj iných. Alebo keď tam tá možnosť nie je, tak nikomu nič nebraní na to, aby si tú možnosť nejako vytvoril. Ako napríklad ja som sa pokúšal učiť tú fyziku a ako som si spravil kanál a na ňom som postoval videa.
A samozrejme, keď už som začal to predpovedať o budúcnosti, že či viem predpovedať tú budúcnosť aspoň svoju, keď mi to nejde. No, nejde mi to, ale rád by som sa videl niekde na univerzite, lebo verím tomu, že na to, aby som mohol tie možnosti ďalej využívať, tak musím ďalej študovať. A môj sen je taký, že tieto možnosti, ktoré by boli umožnené vďaka rodine, vďaka kamarátom, vďaka známym, vďaka škole a vďaka samozrejme učiteľom, tak aby som ich tieto možnosti mohol posunúť ďalej. Pretože si myslím, že to je skutočne potrebné. Bez pomoci to tu určite nejde. A teda aj ja by som nejako rád pomohol. A samozrejme, nechcem, aby toto bol môj jediný nápad, ale chcel by som ďalej rozvíjať ešte jeden nápad, ktorý v hlave mám. Ak vás tieto možnosti zaujali, tak toto je kontakt na mňa a ja by som vám teraz poďakoval za vašu pozornosť.